Ahojte, je tu Barča. Ak by sa vám zdalo, že Amalka rozpráva nejako zle, tak Amalka má od psychiatričky diagnostikovaný autizmus, takže Amalka rozpráva ťažšie sa učí, takže preto ona chcela zhrnúť ten svoj život, aby som sa tak k tomuto vyjadrila. Preto je Amalka aká je, preto si potrpí na párnych čísla, potrpí si na poriadku, potrpí si v podstate na všetkom. V určitej miery ona potrebuje mať všetko rovnomerné. Keď si máš knihy, tak musia byť doložené od najvyššej po najmenšiu, lebo keď to není, tak ju to stresuje. K tomu dudlíku pri nej by som sa vyjadrala tak, že ona keď má stresujúcu situáciu, tak ju dokáže ukludniť len dudlík. Takže ona ho má väčšinou celý deň, keď je tu, tak ona ho má, keď je tu svoj, lebo ju to vlastne ukludňuje, aby nebola v takej stresovej situácii. Dudlík má, myslím, že aj rozárka. Rozárka má ale ružový, ten vám možno rozárka zase ukáže inokedy, keď sa prestaví ona. Ale toto je teda tento fialový Amalkin. A rozárka má také ružový a tiež je to také, že tiež ho používa, keď je v strese alebo takto, ale rozárka ho používa pretože proste má 2 mesiace, je to morská panna, ale to detstvo v nej je a proste potrebuje tie hračky detské, či kusadlo, či proste cúmuť, či flaštičku. Takisto je Amalka, len Amalka to má aj na ukludnenie, aj na to, aby teda, pretože to potrebuje, že proste nedokáže sa napiť z normálneho pohára, nedokáže pochopiť moje miery, moje pomery, pretože Amalku najviac stresuje asi tá moja veľkosť, pretože ona má 28 cm, ona je 28 cm vila, čo vám asi nepovedala, nestihla. Niekedy budem opisovať aj ten domček v hlave, ale to dneska asi nebudem opisovať. Inokedy vám ho opíšem, len teraz tak na to nemám asi chuť opisovať domček. A môžem vám ho opísať, možno vám ho opíšem, možno nie. Amalka má, no to vám pri tom domčeku všetko povysvetlím. Je 30 základných osobností a teraz ten domček je vlastne trojposchodový. Na každom poschodí je 10 izieb a 6 kúpeľní na každom poschodí. A ostatné osobnosti, čo sú v povedomí a čo sa tak neozývajú, tak tie sú v tom meste. To mesto je také aj kľudné, ale je tam dosť také, poznáte moje traumy, že sú tam také, že boja sa tých ľudí, sú tam také poznatky toho, že sú tam zlé ženy alebo zlí muži, ako tak ako ten poznatok toho je traumy. Ale nie je to osobnosť, je to len taká, jak tá predstava, tá spomienka tej traumy. Amalka, teda keď sa vrátim k Amalke, tak Amalka má 28 cm, čiže ona má 30 cm malú izbičku, kde má svoj bazén, svoju sprchu, svoju výrivku, má svoju postielku, má tam, tak aby sa dokázala tam hýbať, aby všetko, má tam svoju malú kuchynku, pretože ona nedokáže v tej veľkej variť. Reálne v tej hlave, v tej veľkej nedokáže variť. Samozrejme je hladná. Takže, ale väčšinou lieta tým, že je víla, ale ona, no, ja sa pozerám do stropu, som jak tá Amalka, rozmýšľam a pozerám do stropu, no. Ona má v podstate taký problém, že nevidí úplne ten svet tak ako ja. Ja väčšinou svet by som povedala, že vidím moc ružovo a Amalka ho vidí tak s tým autistickým spektrom, v tom autizme tak ako ho vidí. Nedokáže sa na ten svet pripraviť, nedokáže pochopiť niektoré veci. A je to pre ňu náročnejšie. A ešte tu Vicky. Ja mám taký poben. Balča, ja som upil, ak ja budem Balča povedať. Ja by som chcela šivové meško. Lenže Balča mi úplne šivové meško nechce dávať, pretože to je riziko. Takže mi sa dohodí, že buď mi dá krv, alebo šivové meško. A teda rozmýšľali sme nad tým, že existuje nejaká diačia krv, že by mi akože kúpila toto. A uvidíme. A zatiaľ teda mám počkať. A tiež keď mám aj poviem. Papa. No, prepáčte, skočila mi Vicky.
Čo som chcela také? To je asi všetko. Ahojte, tu Ľudská. Ja mám 28 a som to tak ako najčastejšie z toho pohľadu, že kontrolujem to tu, riadím to tu a dávam to tu dokopy. Mám kolegyňu Gabču, ktorá je podobná mne, len je Češka, a takisto mám kolegyňu Klárku, ktorá je podobná Barče, len je Češka. Ja som podobná Barče, mňa s Barčou nerozoznáte, akože v hlave my sa rozoznáme, pretože ja som Londýnka, ale takto podľa hlasu, podľa chovania proste nerozoznáte. Možno len podľa toho, že mám väčšie skúsenosti tým, že mám 28 rokov a viac, tak ako na to vpím. A takú dohodu sme si dali s Barčou, no nie je to úplne dohoda, ale ja si na tom trvám, že keď Barča bude mať deti, tak o tie deti sa budem starať ja, pretože ja mám strašne rada deti. Môj sen bol vždy mať deti a aj keď som ako osobnosť, môj sen vždy bol mať deti. A chcem mať, je mi jedno, či to bude chlapček, či to bude dievčatko, či to budú dve dievčatka, dva chlapci. Chcem mať dve deti. Pa, pa.